Nasleduje vyhlásenie, aby som to správne prečítal, najlepších prác účastníkov z prvého ročníka súťaže o cenu spoločnosti asaptranslation.com. Najskôr krátky úvod, prečo sme si tú cenu vymysleli. Už predtým sme spolupracovali s Nitrianskou vysokou školou, teda s UKF-kou, čo sa týka nejakých tém, diplomových prác. Určite budeme radi, keď to ešte dokážeme nejako lepšie spolupracovať, ale tento rok sme si vymysleli, že skúsime tých študentov podporiť aj finančným spôsobom, čo možno nakoniec aj trochu pomohlo, a vlastne nejako vzbudiť nejaký taký reálny záujem o to, že tá diplomovka nech nie je len tá záverečná práca, ktorej sa potrebujem čo najskôr zbaviť, ale že možno, že sa nad tým treba aj zamyslieť a spraviť niečo také užitočné. Prihlásilo sa... Pardon. Pravdepodobne som zobral slovo mojej manželke. Takže do súťaže sa prihlásilo 43 diplomových a bakalárskych prác z 5 vysokých škôl na Slovensku. Z toho sme na základe kritérií formálneho spracovania a praktického prínosu vybrali do užšieho kola 12 prác a z toho sme nakoniec vybrali až 2 víťazné práce, pretože skrátka obidve boli na najlepšej úrovni z hľadiska toho prínosu pre prax. A je to teda práca magisterky Lucie Dudkovej z Bratislavskej univerzity a práca magisterky Veroniky Kozárovej z Nitrianskej univerzity z katedry translatológie OBESu. Týmto by som chcela vyzvať obidve víťazky, aby si prišli prevziať ocenenie